Dnešné video nebude z tohoto zachovalého krytu, ktorý ste videli na začiatku, a ani o k***toch, čo si značkujú miesta jak vlci svoje teritórium. Dnes to bude bilancovanie za rokom 2022 a vybral som 5+1 miesto, ktoré bolo podľa mňa najlepšie, ktoré som tento rok navštívil. Na 5. miesto som zaradil opustenú časť nemocnice, kam ešte noha urbexera nevkročila. Je tu naukladané nepotrebné vybavenie, lekárska technika, staré PC a podobne. V jednej z miestností sú na regáloch, v sáčkoch a aj v krabiciach nejaké vzorky, pravdepodobne krvi. O tomto mieste vie len málo ľudí, v slovenskej urbex komunite, chvála Bohu, nie je známe. Vstup na toto miesto bol zložitý, no nie nemožný. Video uvidíte začiatkom budúceho roka. Fotky sú k videniu na mojej facebookovskej stránke. Štvrté miesto je miesto, kde sme ledva našli vstup, ale nakoniec sa oplatilo. Jedná sa o výskumný ústav so zaujímavou pivnicou, v jej útrobách sa nachádzajú vzorky živočíšnych embryí, dvojhlavé prasiatko a podobne. Je tu takisto jedna obrovská operačná sála s množstvom vybavenia. Prístup je zložitý, obézní ľudia by sa mohli zaseknúť. Aj toto video uvidíte niekedy začiatkom roka 2023. V cintoríne vlakov v Budapešti bolo už veľa ľudí. Musím vyzdvihnúť zvlášť slovenské urbex celebrity. Okrem párnych lokomotív sú tu aj iné zaujímavé miesta, ako napríklad luxusné železničné vozne. Niektoré sú zreštaurované, niektoré iba čaká oprava. Miesto je pod dohľadom kamier, v čase našej návštevy sme stretli aj SBS-kára. Na druhé miesto som zaradil opustenú fabriku, kde sme strávili skoro 7 hodín. Prístup je jednoduchý, v areáli sa nachádzajú kamery. Všetky informácie, GPS polohy a podobne nájdete v popisku videa. Českí urbexeri, ktorí navštívili toto miesto, skončili na istý čas na policajnej stanici. Miesto nie je vhodné pre začínajúcich urbexákov a pre ľudí, ktorí majú problém s chôdzou. Z tohoto miesta ste určite ešte nevideli video. Vždy sa pokúšam vyhľadávať menej známe miesta. Slovenská urbex komunita sa opičí jeden po druhom. Dookola ukazujú tie isté miesta. Takže keď chceš vidieť nové zaujímavé miesta, stačí dať odber na tento kanál. Prvé miesto je opustené pľúcne sanatórium, kde zostalo kompletné vybavenie RTG pracoviska. Nemocnica je vyprataná, funguje v nej elektrika, na fasáde budovy sú osadené kamery, vo vnútri sú fotopasce. Miesto je zachovalé. Urbex celebrity nepoznajú toto miesto, tým pádom to dlhšie zostane v takomto stave, ako teraz vidíte. Zaujímalo by ma váš názor na prezrádzanie GPS lokácií jednotlivých opustených miest. U tého, keď si kúpite členstvo, dostanete aj polohu miesta. Druhý predáva Urbex mapu. Doteraz som si myslel, že je pre nich Urbex koníček. Mýlil som sa.
Absolútna topka je miesto, kde sme strávili skoro 8 hodín. Toto je to miesto, kam sa oko podíva, je čo fotiť alebo točiť. Podzemné priestory fabriky s tlačiarenskou linkou sa len tak nevidí. Miesto je samozrejme strážené. Obézní ľudia nech sa vyvarujú tohoto miesta. Tak toto je už... Aj keď tú sledovanosť mám mizernú, ďakujem všetkým, ktorí pozerajú moje videá. Tieto videá tvorím hlavne pre seba, nie pre iných. Je mi jedno, koľko ľudí si to pozrie. Uvidíme sa aj v budúcom roku, kde vám zase ukážem opustené a hlavne netradičné miesta. Zasviecem. Ty kokos. Tak toto sa naozaj každý deň nevidí takéto niečo. Ešte celkom pekný základ. Takto sa to asi navíjalo.